Špeciálna základná škola, ktorá je súčasťou spojenej školy internátnej, funguje na Levodskej ulici už takmer 15 rokov. V súčasnosti utvorí 14 tried a viac ako 100 žiakov rozdelených vo variantoch A, B a C. A práve ten posledný tvoria žiaci s najťažším stupňom postihnutia. Všetci žiaci, ktorí sú v tom variante C, idú podľa individuálnych vzdelávacích plánov. A tie plány robia naši špeciálni pedagógovia, ktorí sú v centre špeciálno pedagogického poradenstva. V spomínanom centre pôsobia tri učiteľky na čiastočný úvezok a psychologička. Chýba im logopéd, zohnať by ho však celý od septembra. Snažíme sa viesť taký deň, ako bežne, bežne v základnej škole, čiže majú všetky vyučovacie predmety od trivia cez výchovy. Snažíme sa z každého rožka s nimi pracovať, aby sa rozvíjali v každej sfére. Šesť detí s ťažkými postihnutiami vo variante C tak má individuálne plány a upravené vyučovanie. Najradšej trávia čas v relaxačnej miestnosti zriadenej pred 4 rokmi. V priestoroch školy sa nachádza aj jedna trieda tzv. praktickej školy. Po jej trojročnom absolvovaní môžu žiaci pokračovať v štúdiu na odbornom učilišti. To je veľmi individuálne. Záleží to od vývoja detí, ich rozumových, telesných schopností a samozrejme rodičov, či majú záujem alebo nie. V praktickej škole nekončia výučným listom. Praktické školy sú zamerané hlavne na sebaobslužné činnosti, Elokovanú triedu Spojnej školy internátnej, kde sa vzdelávajú deti s variantom C, majú v súčasnosti aj v Dome Svetejany. A budúci školský rok by v zariadení mala vzniknúť nová špeciálna škola učená pre deti s kombinovaným postihnutím, ktoré nie je možné vzdelávať bez náležitej sociálnej a zdravotnej starostlivosti. Poslanci tomuto rozhodnutiu dali na ostatnom zastupiteľstve Zelenú. Na základe toho prebehli prvé debaty so školským úradom, ktorý vlastne od nás požadoval nejaké informácie o tom, aká je naša vízia, aká by mala byť súčinnosť so zariadením sociálnych služieb, keďže si uvedomoval, že ide naozaj o veľmi citlivú cieľovú skupinu. Výhodou je aj to, že od januára tu začali realizovať službu včasnej intervencie. Tá sa poskytuje rodinám, kde sa narodí dieťa s rôznym druhom zdravotného postihnutia. Chceme vlastne poriešiť len primateľov sociálnej služby, ktorí sú v našich priestoroch a ktorí potrebujú zdravotníckú pomoc. Ak, ak nám verejnosť bude avizovať a ľudia, kde majú takéto dieťa, že potrebujú pomoc, sme predsa cirkevným zariadením. My, sa ne, my si nemôžeme zatvárať oči pred tým, že tak teda niekto robí štát. Čo sa týka tej novej školy, tak sme ako spokojní a veľmi radi sme, že bude. Dostali sme sa tu, Adamko si zvykol, ja som veľmi ráda tie zachvaty, ktoré sme prekonávali cez prázdniny, čo sme boli dlho doma, nám ustúpili. Sme radi, že ich máme len jeden do mesiaca a... a tu sme radi, majú koníka, majú všetko, čo také detičky potrebujú. Priestory školy, ktorej zriadovateľom bude arcibiskupský grécko-katolícky úrad v Prešove, sú už vyriešené. Dve triedy budú v tejto novej budove.